Skúste nám prezradiť niečo viac o vašej postave v tomto seriáli, na čo sa diváci môžu najviac tešiť. Moja postava sa volá Emil Berka. Je to otec troch dcér, milujúci manžel a trpiaci zať, pretože má veľmi dominantnú svokru, ktorá ho stále dáva dole a on má potrebu sa jej stále nejako priblížiť a ju potešiť a vlastne v jej očiach byť úspešný a sa správneho chlapa. Okrem toho Emil je hasič, je to veliteľ dobrovoľného hasičského zboru v Krivom a to je vlastne pre neho jedna veľká satisfakcia, to miluje. A je niečo, v čom ste sa možno v tejto postave aj našli charakterovo, že máte možno niečo aj spoločné, alebo ste si úplne odlišní? Tak ono je to, ako sa hovorí, 50 na 60. Vždy sa niečo musí nájsť, aby teda človek musí vychádzať nejaké veci zo seba. Takže je tam tá láska k tým deťom, to určite. Ja sám mám dvoch synov už tiež veľkých. A ako ten milujúci otec, to je poloha, v ktorej sa teda viem nájsť. No a teda dúfam, že ostatné bude tak prirodzené, že to vyjde z tej postavy. No a pozerám, že máte na sebe tú hasičskú uniformu. Vy by ste si vedeli predstaviť byť hasičom v reálnom živote, ak by ste neboli hercom napríklad? Hasičom je byť veľmi ťažké, je to teda osožné, takže to by som musel oveľa viac cvičiť a trénovať a byť proste v kondícii. Alebo jedine už by som mohol byť taký hasič na centrále, čo by to všetko nejako koordinoval. Áno, no a vy ste spomínali, že vaša postava v seriáli bojuje so svojou svokrou, že má taký ťažší vzťah, tak možno skúste vy tak osobne divákom dať nejaké rady, že ako by správny muž mal ísť na svoju svokru, keď mu robí zle, že možno aj cez tú postavu, že či máte nejaké tipy, možno také zaujímavé pre našich divákov. Tak myslím, že s týmto modelom toho boja proti svokre sa určite možno stotožní viac chlapov na Slovensku, alebo teda aj na svete. No ale ako múdrosť hovorí, nedá sa ísť silou, treba ísť iba úsmevom.